Ahojte všetci, vítam vás pri tomto výklade. Je to výklad na lásku a máme vzdušné znamenie ako prvé. A je to blíženci, váhy, vodnár. Toto je výklad pre vás. Blíženci, váhy a vodnár. Láska na 3 mesiace do konca roka. 3 mesiace do Vianoc. Takže uvidíme, čo do konca roka. Láskou. Anjeli, duchovní sprievodcovia. Čo do konca roka s láskou 2023, koniec roka 2023, 3 mesiace dopredu. Čo vás čaká, na čo sa máte pripraviť, alebo či príde láska, nepríde láska, partnerstvo, manželstvo. A to všetko opýtame sa pre vás, čo a ako. Zapalila som sviečku, takúto na lásku, The Lovers. Karta The Lovers je Vyber si. Ak máte nejaký problém s trojkou alebo takéto veci, vyber si, koho chceš. Možno aj seba. Áno, zapalila som sviečku The Lovers. Krásne vonia. A je to harmonia vo vzťahoch, mier, pocity mieru a také. Takže ideme na to. Blíženci, váhy, vodnár, anjeli, archanjeli, duchovní sprievodcovia. Pre znamenie vodnár, blíženci, váhy, čo sa týka lásky do konca roka 2023, 3 mesiace dopredu. 3 mesiace dopredu. Čo môžu očakávať v láske? Blíženci, váhy, vodnár. Blíženci, váhy, vodnár. Vyber si, som vám povedala na začiatku a hneď vám aj vyšlo Two of Swords Reverse. Neviete si vybrať spomalené. Two of Swords Reverse je o tom nevedieť sa rozhodnúť, nevedieť, čo robiť ďalej, akým smerom ísť. To môže byť vašim problémom, že neviete, akým smerom ísť. A čo sa týka lásky, chcem, nechcem, je to dobre, nie je to dobre, bude to dobre, proste nevedieť sa rozhodnúť. Ďalej to máme The King of Wands. The King of Wands je krásna energia nejakého lídra. Niekto, kto je vyššia pozícia, niekto, kto je veľmi pekný, príťažlivý človek. A je to líder, on vedie. Ano. Ďalej tu máme Nine of Pentacle Reverse a Knight of Pentacle Reverse. Knight of Pentacle je nesplnenie toho vašich želaní a navyše je to aj karta, že dúfam, že nie je počuť pračku, ktorá mi perie teraz. A je to o Knight of Pentacle a to spomalenie sa mi zdá, pretože to je spomalená energia. Opačne, táto karta, keby bola takto, bola by skvelá, pretože by bola o nezávislosti, bola by o tom, že ste sami sa opracujete sami na sebe. A takto opačne to je opak. Že ste závislí na niečom, na niekom. Môže byť aj na tomto tu. No. A Page of Swords je objasnenie, vyjasnenie, preseknutie toho, tých mrakov a videnia, jasnejšie videnie. No. Neviem vám povedať zatiaľ, čo to znamená, ale ste ako si v energiách, ktoré sú veľmi také. No, nepáči sa mi to. Čo sa týka lásky. A neviem, sprievodcovia. Archaniel Michael, Boh, vesmír, stroj. Blíženci, váhy, vodnár, láska. Blíženci, váhy, vodnár, čo sa týka romantickej lásky. Ako to s nimi bude do konca roka 2023? The Wheel of Fortune.
A tu máme knajdovanc opačne. Má ísť takto, alebo takto. Objasnite mi. Dole. Má byť dole. The Knight of Cups reverse. Nejaké odmietnutie. Ponuka. Romantická ponuka zrušená. The Page of Cups. The World. A Three of Cups. I ja mám pocit taký, že a dosť. Ako keď ste si povedali a dosť a stačí. Odmietnutie ponuky, no nie odmietnutie ponuky, ale žiadna tá ponuka ani k vám nepríde, hej? Vy ste možno čakali od neho, že vám príde a ponúkne ten pohár niekto, tá osoba, ale absolútne neprišť, stále ruší, áno. A vy ste si povedali, a dosť, je tam agresívna energia, pretože Knajdov vás je veľmi, keď je opačne, tam ste mali hore, tu je opačne, veľmi agresívna energia. Znamená, že tam niečo nesedí, tam niečo nie je v poriadku, toxické možno niečo, čo vás obviňuje z toho, čo spraví, obviňuje vás. Je tam niečo, čo je to nepekné, nedobré. To sa skončí, pretože máme to do Wheel of Fortune. Wheel of Fortune je koleso šťastia. Tam je všetko to, čo potrebujete. Je láska, partnerstvo, všetko. Komplet. Veľmi krásne. A máme tu aniela, máme tu všetkých takých duchovných sprievodcov, keď sa takto vezme z tejto karty. A máme tu Three of Cups, je komunita, je to oslava, sú to oslavy. A Three of Cups aj je trojka. Takže ukončenie, skončenie. Ak ste v trojke, pretože dneska mám, že to som spomla už, ak ste v trojke, nerozhodnosť, tam prichádza to, že príde nejaký point toho, že si poviete a dosť a stačí. Ďalej sa už nebudem baviť, ďalej už to nebudem riešiť, ďalej už nebudem, ale proste si pôjdem svojim smerom, pôjdem si sama k sebe, alebo sám k sebe, áno. Dobrá správa, ak si vezmeme, čo sa týka lásky, Three of Swords, vidím, zlomené srdce, sklamanie. Ak si takto vezmem, tak mám rozmýšľať blíženci váhy a vodnár. Stále sa vám opakujú dookola tie isté veci, čo sa týka partnerstva. Stále dookola toto isté riešite. Máte toho plné zuby a už máte toho dosť. Tam, vy, ktorí ste slobodní, stále nachádzate iba takých, kedy máte už toho dosť. Vy, ktorí ste v partnerstve, ale nie je tam to jasné, preto pozeráte tento výklad, pretože neviete jasno. Neviete jasne, že čo. Tam sa vám objasní, to je tá dobrá správa. Ďalej dobrá správa je, že správa sa skončí to obdobie a vy konečne nachádzate samých seba. Že konečne si poviete to, čo máte robiť. A aj to robiť budete. A takto je ešte lepšia správa a to je to, že dáte priestor. Urobíte priestor. Pretože ak vy náhle urobíte priestor, hneď prichádza niekto, kto bude o mnoho taký lepší k vám, sadne k vám, budete sa dobre cítiť s tou osobou a to všetko. My si dáme teraz tieto karty, ktoré som ja vytlačila, urobila na lásku a uvidíme, čo vám vyjde tu. Takže ideme na to. Anjeli, archanjeli, duchovní sprievodcovia, čo sa týka lásky na 3 mesiace dopredu, do konca roka 2023, blíženci, váhy, vodnár. Expectation, očakávania. Ste hoden.
thinker, čo rozmýšľa stále. 44, možno niečo s vami rezonuje. A the art, Venuša. To, čo si predstavujete, to, čo vidíte vo svojej mysli, to si vy tvoríte do svojej tej. To ja hovorím a opakujem aj pre tých, ktorí ako manifestovať chcú peniaze, kariéru alebo domov, alebo hocičo. Ak si to tvoríte v mysli, že na to myslíte a tvoríte si, niekto dokáže, že sa mu to stane hneď, no niekto musí počkať a tvoriť viacej, dlhšie, áno. Túto techniku ja robím už roky. Že predstavujem si niečo a postupne to vychádza. Nie presne až tak, ale proste niečo z toho mám. Na čo som myslela. Takže vy si tú lásku predstavujte, že ste s tou láskou, čo spolu robíte, čo hovoríte a takto. A takto si tvoríte, vyrábate si do reality. Ano, takže takto, to je v poriadku. Thinker. Veľmi veľa myslíte, veľmi veľa rozmýšľate nad tým všetkým. A hlavne, ak ste sklamaní, že vás nejaká osoba sklamala, objasnite mi kartu Thinker, prosím, rýchlo mi sprievodca. Thinker. I'm told you, tá trojka, tá Three of Cups bola naozaj o triangli, o trojholníku, pretože tu máme trojholník. Blíženci, váhy, vodnár, niektorí z vás majú trojholník, že vy a ešte niekto. Buď dvaja muži, dva ženy, to je jedno, proste je tam trojholník, na to myslíte. Ďalej, máme tu pravá láska, Twin Flame. Ja mám pocit, že sa tu pretíňajú dva alebo až tri príbehy. Niektorí z vás sú slobodní, očakávajú tú pravú lásku, tvoria si ju mysli, myslia, že už konečne by sme mohli mať nejakú tú lásku, áno, že už by som mohli, som hoden, nie som hoden, čo je so mnou zlé, že stále som slobodný a nikoho nemám, nie som možno, nie je mi súdené mať, nie, alebo také. To nie je pravda, pretože iba vaša twin flame, vaša spriaznená duša, váš dvojplameň nie je ešte pripravený, áno. Nie je ešte pripravený pre vás a môžete mu pomôcť tým, že budete na to mysleť, že budete si ho predstavovať, že budete volať ako keby ho. Ale on tu má šatku okolo očí, že nevidí ešte vás, nevidí. Ešte nie je pripravený na vás. Ale vy ste hoden, vy ste preto hoden. Tam, čo sa týka trojholníka, máme tam máme tu family, rodina, deti, máme tu dar. Máme tu trojholník, máme tu thinker, myslenie a pravá láska. Ja mám pocit, že ste s niekým, to je ďalší príbeh, ďalšia možnosť. Ste s niekým, ale myslíte na niekoho iného. Máte možno rodinu, máte deti. Máme tu 4 deti. Tu je jedno malé babetko, 1, 2, 3, 4. 4 deti. Možno máte deti, nemusíte mať 4. Môžete mať len jedno, boja. Máte dar, tá, čo dostanete. Môžete dar pravej lásky. Ale možno máte rodinu a nemôžete ísť za tou svojou láskou a neviete sa rozhodnúť, myslíte, stále rozmýšľate. Mne sa zdalo, že je tu trojholník, že je tu niečo také. Takže máme tu dva príbehy. Jeden pre slobodných, ktorí absolútne nemajú nikoho a chceli by, hej, konečne niekoho stretnúť, konečne niekoho mať. A máme tu ale vy urobíte ten priestor. Tak ako som vám povedala, vy urobíte ten priestor, poviete si a dosť a stačí. A už nechcem toto dostávať, čo dostávam doteraz. A ja dám priestor človeku, ktorý bude ku mne patriť. A on existuje, on je. Len to musíte urobiť priestor vo svojom živote. No, ešte dáme trochu z týchto kariet. Čo ešte? Pre znamenie blíženci. Blíženci, váhy a vodnár.
vzdušné znamenia, blíženci, váhy a vodnár, láska. Znova tu máme Twin Flame Separation. Ide o dvojplameň. Neviem, či viete, čo to znamená, že sa reflektuje. Viete, že ste podobní. Povahy podobné, nahnevate sa podobne, potom rýchlo sa udobríte, po všetko máte, ak cítite vy bolesť, cíti aj tá osoba bolesť, akože trápenie, veľmi, veľmi ste prepojení, to je dvojplameň. A znova vyšlo to isté, áno, to znova to isté. The artist, you are worth to true love, twin flame separation. Ste oddelení od svojho dvojplamenia, ste oddelení, pretože nie je pripravený ešte, áno. Máme to, je to vaša pravá láska. Je to niekto, to je vaša pravá láska. Vy ste, možno si myslíte, že nie ste hoden lásky, že vás nikto nemiluje. Že nie je to pre vás. Máte pocit, že to nie je pre vás. Že neexistuje to pre vás, aby vy ste mali niekoho, kto vás miluje. Neexistuje pre vás, aby ste mali nový život. Not for you, a new life. Máte pocit, že nič nie je pre vás, áno. Ale to nie je pravda. To nie je pravda, pretože vy ste hoden. Vy ste veľmi vaše vízie, vaše predstavy. Môže prísť do toho. Tam ide skôr o to, tú separáciu dvojplameňa, no, oddelenie vás. Teraz v tomto období asi 2 roky, alebo koľko to je, oddelujú sa od seba dvojplamene, aby sa jeden ponaučil, aj druhý ponaučil. Niečo pre niečo to je. Áno, takže veľa, veľa dvojplamene, veľa týchto bolo oddelených od seba. A čakáte, kedy sa znova stretnete, kedy sa znova dáte dokopy. Takže toto je váš ten taký problém, ale ja nemám jasno, čo do konca roka, áno, lebo ak ste oddelení od svojho dvojplamenia, to je len to, že vám povedali, o čo ide, čo sa deje vo vašom živote, že prečo nemáte ešte lásku, alebo prečo stále to nevíde s niekým, pretože robíte si priestor pre tú pravú lásku, pre tú dvojplameň. Príde alebo nepríde ten dvojplameň? Čo sa stane? Rozchod. Je čas odísť. To, čo chcete vy, chce vás. Napriek láske, napriek tomu spojeniu, mám taký pocit, že tam musel prísť rozchod. Za ďalší príbeh, ktorý sa tu črtá, je rozchod z lásky, ak sa takto povie. Rozchod z lásky, kedy ten druhý miluje, kedy chce, ale musí odísť. No. Dostanete správu. To, že odišiel, že ste sa rozišli, čakajte správu pre vás, vy, ktorí ste sa s niekým rozišli. Vy ste niektorí z vás sú ako keby v bahne zakliesnení a nedokážu vyjsť von. Odpustenie. Je to zamiešané, je to pomiešané. Mám taký pocit, ako keby to všetko bolo hmlisté. Dáme si tieto. Dáme sprievodcovia, blíženci, váhy, vodnár. Povedzte mi viac o tomto do konca roka 2023 vlastne. On si to zhrnieme do kopy. Máme tu passion, honeymoon, soulmate, spriaznená duša. Tam je. Je to vaša spriaznená duša. Je to všetko. Ale z nejakého dôvodu ste od seba. I don't understand why. Môže byť, že aj tá vaša trojka, ak sa jedná o vás, ktorý trojku, nehovorím všetci, to možno len pár z vás, ak riešite trojku, tá osoba je pre vás dvojplamene, pre vás spriaznená duša, je tam vaše.
Objasnite mi to. Prečo sú od seba? Prečo je Twin Flame Separation? Trpezlivosť. Naučiť sa trpezlivosť a ospravedlnenie. Trpezlivosť a ospravedlnenie. Možno vy viete, o čo ide. Možno čakáte to ospravedlnenie alebo niečo také, ale ja tu vidím, že to pomalé kroky. K veľkej láske sa musia urobiť pomalé kroky. Ano. Honeymoon, to je dovolenka spolu. Vášeň, soulmate. Niekto má pre vás veľmi veľkú vášeň. Páčite sa niekomu veľmi. Alebo budete sa páčiť niekomu veľmi, kto vás bude vidieť veľmi nádhernú osobu. Ja to zhrniem vám o chvíľu. Holiday znova. Tam bolo honeymoon, tu holiday vyskočilo. Niečo s dovolenkou. Možno ste niekoho stretli na dovolenku. Zase príťažlivosť od znova. Passion, vášeň a príťažlivosť, chémia. Veľmi veľká, nie, medzi niekto je veľká radosť. Dovolenka. Ja mám pocit, že je to niečo strávený kvalitný čas. Je to, čo ja viem vám povedať. Ak to zhrnieme dokopy všetko teraz, áno, čo vyšlo. Vyšlo vám, že budete vidieť jasnejšie. Budete vidieť, čo urobiť. Budete vedieť, čo urobiť ďalej. Vy, ktorí trojka, sa rozhodnete. Do konca roka 2023. Buď odídete navždy, vyberiete si seba, alebo vyberiete si jeden z tohto. Áno, začne sa to riešiť. To je poprvé. Po druhé, vy, ktorí čakáte na svoju pravú lásku, vy ste oddelení od svojho dvojplamenia. Ste z nejakého dôvodu oddelení od seba pre trpezlivosť, pre niečo. A budete musieť čakať, kedy bude pripravená tá osoba. Čože ja nechápem to, ale OK. Ďalej je tu ďalšie, že s niekým z vás je nejaká vášeň a do konca roka 2023 tam bude ešte väčšia vášeň, ešte väčšia tá príťažlivosť, kedy budete chcieť s tou osobou veľmi byť a tá osoba s vami. Áno, nejaké zážitky na dovolenke alebo niečo také. Dovolenka môže byť, aj Vianoce môžu byť, hej, lebo najbližšie máme také sviatky a toto sú Vianoce. Možno pôjdete niekde lyžovať, možno pôjdete a tam stretnete niekoho, s kým to bude veľmi veľká vášeň. Takže môže byť, ak to takto zhrniem, pretože neviem, ale tak ukazovali skôr vás, váš vývoj, váš to dozrievanie a to, čo chcem. Čo chcem a čo je pre mňa prioritou. Áno, vidieť jasno, rozhodnúť sa, čo budem robiť. Áno, toto pre vás bude dôležité do konca roka 2023. Takže ja sa na vás teším už čoskoro pri znameniach. Nezabudnite si pozrieť videa potom na blíženci váhy Vodnár zvlášť na október 2023 a uvidíme, čo tam vidieť, čo sa týka lásky ďalej. Takže majte sa krásne a uvidíme sa ešte. Pa!